Ahojte naši milovaní poslucháči, ja som Michaela a Petro. A veľmi šarmantný. A my sme sa asi pred rokom stavili o jednu vec, ktorá je veľmi intimná a nemôžeme ju prezrádzať, ale prezradiť môžeme výsledok tejto stávky, pretože ja som ju vyhrala a na základe toho budem musieť zjesť retro celú cigaretu, teda aspoň takto znela stávka, ale keďže som veľmi šľachetná, tak som odpustila zjesť filter, ale celú cigaretu okrem filtru ide jesť práve teraz. Tak ja vás všetkých zdravím, to je cigareta, ste si mohli všimnúť. A už je bez filtra. Mám isté obavy a preto som si so sebou priniesol aj hrček vody, pretože naozaj to asi Prečo? bude To nebolo v stávke retro. nepríjemné. Ale ja si myslím, že môžeme ísť na to, takže dobrú chuť. Fuj. Mám ti nejakú fanfáru k tomu dať? Retro, to musíš zjesť, to nemôžeš vyplúvať. Fuj. Retro, ty si to vyplul. Lebo tu budeš musieť zjesť ešte jednu. Tak poď ešte jeden gok, poď. Fuj. Aké sú tvoje prvé pocity? Je to naozaj hnusné. Je to hnusné. Nikdy to nerobte. Nikdy to nerobte a ja sa už nikdy s nikým nestavím, to vám A sľubujem. poď daj ešte jeden hys. Fuj. Ale ješ to chutne. A Ešte tam máš. ešte tu mám kúsok. Toto bude taký posledný pre labužníkov. Nádhera. Som na teba hrdá, Retl. Aké sú tvoje pocity? Cítim sa naozaj fantasticky. Môžeš ísť na záchod. Ja si myslím, Ako že to sa to zvládnem mať. vypína? Naozaj to nikomu neodporúčam toto robiť. Nikdy sa nestavte so mnou. Nikdy sa nestavte s Michailom a nikdy nejedzte cigarety, je to zlé. A nikdy ich ani nefajčite, pretože to je ešte horšie. Ako sa to Peace. vypína? Ako sa to vypína?